Po roku sa opäť tunajší rybník v Hájovni zaplnil množstvom rybárov. Tí prišli na kežmarskú Zlatnú nielen z rôznych kútov Slovenska, ale i z Čiech, Poľska a Nemecka. Obľúbené dvojdňové rybárske preteky v Muškárení organizovala miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu už po 13. krát. No a 113 muškárom tento raz doprialo i počasie. Áno, absolútne perfektné počasie. Je veľmi veľa úlovkov, myslím si, že všetci rybári sú spokojní. Je to tak vynikajúce počasie aj pohoda tých priateľov, že to je úžasné niečo. Lepšie je také, keď bolo pod mrakom počasie, drobný daždík, mrholenie, čo zase nevyhovuje iným aktivitám. Musím říct, že tady vůbec tento závod je pro mě jako velký klenot, protože my nic podobného takového nemáme. Opravdu nemluvím jenom tady o tom prostředí, ale mluvím i o tom, jak je zarybněno a taky samozřejmě ten poměr cena-výkon. Chytalo sa od soboty rána do nedele podvečer, spolu 10 kôl. Vyloviť môžu viaceré druhy rýb, ale boduje sa, čo je hlavné pre týchto rybárov, je to pstruh duhový, sivoň potočný, jalec hlavatý a čiastočne aj lipeň. Predseda miestnej organizácie Polák nám prezradil, že v pondelok pred pretekmi tu vpustili tonu rýb. Ako sa vám dnes darí v kežmarku na Zlatnej? No, tak ako v lani, prvé kolo, žiadna sláva, ale dúfam, že sa to bude zlepšovať. Už v prvom kole tých 12 rýb je to spokojnosť. Prišli ste vyhrať? Viete čo, nie, no tak už mám tu prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto, štvrté. Takže hlavne sa teším na stretnutie s kamarátmi. Moja ambícia je relax. Co jsem chtěl dokázat, tak už vlastně mám za sebou, protože já jsem vyhrál dvakrát titul mistra světa juniorů, pak jsem navázal v dospělých jako nejmladší mistr Evropy a před 2 lety jsem vyhrál mistrovství světa dospělých, takže vlastně všechno, co šlo, tak už jsem vyhrál, tak teď už se tak jako bavím. Kežmarskú Zlatnú si obľúbili poľský priateľ našich rybárov Henrik. Ten sa do kežmarku vybral zďaleka a to len preto, aby kamarátov pozdravil. Prišiel som z Niemiecka, z Wiesbaden, 1200 kilometrov, żeby pozrieť kamarádov, jak kamarádi chytajú. No, v tom roku akurát nechytám, ale tak inné roky to parádne, že sa tu zachytal. No a zajtra musím vrátiť, tak nemôžem chytať. Já nechci, aby to vyznělo nějak, že vám podlízám, ale nejradši jezdím na Slovensko. Jo, opravdu jsem už projezdil toho poměrně hodně a opravdu to tady mám nejradši. Prostě. Mám tomu hodně blízko. Organizátori opäť ocenili 15 najlepších, lovca najväčšej ryby i najstaršieho účastníka pretekov. V konečnom poradí si hodnotné ceny z kežmarku odniesli Martin Bachleda z Dolného Kubína, Milan Hladík z Česka a Anton Hroš z Bardejova. Najlepší muškár v domácich farbách bol Lukáš Sisák na 4. mieste. No a už túto sobotu, 23. apríla, sa na Zlatnej bude súťažiť opäť. Domácich rybárov čakajú obľúbené preteky s gulášom, kežmarský pstruh.